Dobrý deň. V tomto videu vám poviem, ako sa online zaregistrovať v spoločnosti Herbalife a získať status distribútora. Na registráciu je potrebné navštíviť oficiálnu stránku myherbalife.com. Odkaz nájdete v popise videa. Na hlavnej stránke kliknite vpravo na tlačidlo Podať žiadosť alebo zaregistrovať sa online. V novom okne zadajte svoju platnú a jedinečnú e-mailovú adresu. Následne ju zopakujte a vytvorte si heslo, ktoré spĺňa podmienky spoločnosti. Nižšie heslo zadajte ešte raz. Po zadaní všetkých údajov kliknite na tlačidlo Vytvoriť účet. Prosím, zapamätajte si alebo si zapíšte tieto informácie, budete ich potrebovať na prístup do svojho osobného účtu. Na ďalšej stránke zadajte svoje mobilné číslo a potvrďte ho cez SMS. V novom okne najskôr zadajte ID číslo vášho sponzora 7912766 a prvé 3 písmená jeho priezviska KON. Na ďalšej stránke uvedte, že si želáte zakúpiť distribútorský balík a že ste neboli predtým aktívnym distribútorom. Zaškrtnite príslušné políčka. Potom vyplňte svoje registračné údaje, priezvisko, meno, dátum narodenia, údaje z pasu. Ďalej vyplňte informácie o adrese bydliska. Zoznámte sa s informáciami nižšie. Po ich prečítaní zaškrtnite políčka, ktorými vyjadrujete súhlas so zasielaním noviniek od spoločnosti a kliknite na tlačidlo Potvrdiť a pokračovať. V ďalšom kroku sa oboznámte so zárukou zlatého štandardu spoločnosti Herbalife. Prečítajte si text a zaškrtnite políčko, že ste sa oboznámili. Na ďalšej stránke si prečítajte podmienky programu distribútora a dolu zaškrtnite políčka, že ste sa s informáciami oboznámili a súhlasíte s účasťou v tomto programe. Potom kliknite Pokračovať. V novom okne uvidíte obsah a cenu distribútorského balíka a informácie o materiáloch, ktoré budú dostupné po dokončení žiadosti. Po prečítaní kliknite Prejsť k platbe. V novom okne zadajte údaje svojej platobnej karty a kliknite na Zaplatiť. Gratulujeme, teraz ste distribútorom Herbalife. Na tejto stránke uvidíte svoje ID číslo. Nižšie sa nachádza tlačidlo na rýchly prechod do osobného účtu. V osobnom účte si môžete ihneď vytvoriť objednávku so zľavou a oboznámiť sa so všetkými potrebnými materiálmi. Na e-mailovú adresu, ktorú ste uviedli pri registrácii, vám príde potvrdzujúci e-mail so všetkými dôležitými informáciami. Pri ďalšom prihlásení do osobného účtu používajte e-mail a heslo, ktoré ste zadali pri registrácii. Ako vytvoriť online objednávku produktov Herbalife nájdete v samostatnom videu. Ďakujeme za pozornosť.